To ona ma vyhodila. Alica. A ona, táto Alicka ma vyhodila. Skap. Teraz, či to vrátim, sranduje. Good morning, farmári! Ahoj, YouTube. Ako sa máte? Toto je News TV a máme tu prvú epizódu z Farmy 16. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. Aj tento rok vás vítam pri pozeraní krátkych zostrihov z Farmy. Tento rok je tu séria 16 a prichádza s tajnou misiou. Farmou nás bude sprevádzať moderátor Marek Fašiank, hospodár Martin a už neodmysliteľná súčasť Farmy, umelá inteligencia Alica. Haló, farmári! Oj, sekera. Ježiš, ja som tu, ja neverím. Ale také maličké tu je. Ježiš, aký som prišiel, moje prvé pocity boli, že... Ježiš, čo som to zaspravil? Na farmu prichádzajú aj štyria starí farmári. Karin, ktorú poznáme z Farmy 10. Myslia si o mne, že som dorobená ťava, ktorá nič nevie a má ruky do X. Že ktorá proste sa tu len machlí a neviem čo si o sebe myslí. Ale pritom to tak nie je. Stanku, ktorá účinkovala vo Farme 13. Mé. Chudatko, bože. Ona zároveň došala jesť do nás. Ne, nejem to. Min, ktorý súťažil vo Farme 14. Mne je teplo, ja som dostal upál, čo tu mi nerozumiete? Ja viem, ako vyzerá upál. Mne to nikto nebude rozkazovať. Môžeš si to dať aspoň teraz, prosím? Ja to mám na sebe, čo nevidíte, mám na sebe, mám to na sebe, mám to na sebe. Nemám, nemám to na sebe, mám to úplne pustiť na zem, mám to na sebe. A minuloročný farmár Adam z Farmy 15, ktorého dobrovoľný odchod z farmy všetkých prekvapil. Nejdem sa s vami lúčiť, nejdem vás tískať, lebo nebolo by to asi na mieste. Mám ťa rád. Pre vás, chlapci, aspoň troška na pamiatku. Pomalejšie kere. Štvorica po príchode na farmu nikoho nenašla, tak si statok obzreli. Po chvíli za nimi prišiel hospodár Martin, ktorý ich prekvapil svojimi podmienkami pre návrat na statok. Keďže štvorica už svoju príležitosť na víťazstvo mala, svoju tohtoročnú účasť si musia zaslúžiť. A to si viete zaslúžiť tak, že zarobíte 100 minci. Za koľko? Farmári normálni za týždeň zarábajú 50. Vy musíte 100. Za týždeň. Za týždeň. Farmári musia zarobiť 100 mincí. Budú dostávať tajné úlohy a misie, ktoré musia plniť. Za to budú získavať mince. Farmári to budú mať o to sťažené, že sa nebudú môcť prezradiť a nikto z ostatných farmárov ich nemôže ani zahliadnúť. V takomto prípade ich účasť na farme okamžite končí. Martin ich zaviezol na miesto, kde budú farmári dočasne prebývať. Prichádza 13 odhodlaných hráčov, ktorí ani netušia, čo ich čaká. Daj tu. Tomáš! Ďakujem. Zatiaľ, čo sa 13 farmárov teší z peknej farmy, ktorú si budú dostavovať, štvorica starých farmárov prichádza k maringotke, v ktorej budú fungovať nasledujúce dni. Vítajte v realite. Však, ale aké je to hrdzavé, to nespadne dole? A tak ma to úplne tak zdesilo, že som tetanovku dostanem. Zlatá farma, čo majú oni, prisahám. Myslím si, že sa to určite oplatí, pretože aj tento rok hráte o úžasnú výhru, v celkovej hodnote až 100 000 eur. Zatiaľ však máte na svojom konte nulu. Tieto peňažky si budete musieť zarobiť svojou ťažkou prácou. Na farme súťažiacich privítal aj Marek. Farmári hrajú o neuveriteľných 100 000 eur. Na konte majú zatiaľ nulu a výslednú sumu výhry si musia zarobiť ich prácou na statku. Farmári si svoju šikovnosť a silu zmerajú v kameňolome a ten, kto na tom bude najlepšie, sa stane prvým farmárom týždňa Farmy 16. Páči sa vám tu? Jasne, super. Svojský hokú si na farmu priniesol aj kamenný mlyn, ktorý im pomôže pri otázke stravy. Vedia si ním namlieť múku. Chlapi založili oheň a spoločne sa pustili do výroby legendárnych farmárskych placiek na večeru. Ani v maringotke sa o večeru nepostaral nik iný a takto zostalo na starých farmárov. Paša,
tajná misia bude spočívať v tom, že pôjdete tak tajne, aby vás nikto nevedel, na farmu a opatrite zvieratá a popolievate záhradu. Podvečer štvoricu navštívil hospodár, ktorým zadal prvú tajnú misiu. Musia obriadiť zvieratá na farme a poliať záhradu. Samozrejme to musia urobiť tak, aby ich nikto nezazrel. Tom im pomohla Alica, ktorá všetkých zvolala k stolu. Dnes otestujeme silu, šikovnosť, zručnosť, inteligenciu a odvahu. A navyše, ak sa chcete stať tým najlepším, nesmiete zaspať. Farmári budú testovaní vo viacerých sférach. Taktiež po celý čas nemôžu zaspať. Kto zaspí, stráca šancu stať sa farmárom týždňa. V pravý čas majú ísť za Marekom do kameňolomu, a to oblečený športovo. Marek má v kameňolome pripravených zo pár disciplín. Po ich skončení zostaví rebríček, ktorý rozhodne, kto sa stane prvým farmárom týždňa Farmy 16. Ako prvú preverí ich silu. Zvíťazí ten, kto najdlhšie udrží kapusty v rukách. Najdlhšie ich udržal Hoku. Pri ďalšej disciplíne si otestujeme vašu šikovnosť. Musíte v časovom limite 1 minúty postaviť čo najvyššiu vežu z jablok. Poď a kľud. V disciplíne šikovnosti musia postaviť čo najvyššiu vežu z jablok. Tomto zabodovala Andrea a Peter, čo im výrazne zvyšuje bodový stav. V teste zručnosti musia hráči narúbať kláty na takú veľkosť, aby sa im vošli do pripraveného koša. Aby to bolo spravodlivé, ženy budú mať polovičné kláty. Hlavne si dávajte pozor. Lenka, pozor, aby ti nestrelil do hlavy. Veľa, ty šetriu silu. Narúbané. Marek farmárov poslal na farmu oddychnúť si po výkone a ako odmenu im dovolil zobrať si narúbané kláty so sebou. Na farmárov dolieha únava, keďže sa ešte poriadne nenajedli, podali fyzický výkon a v bdelom stave sú už viac ako 15 hodín. Do kameňolomu si Marek volá farmárov po trojici. Čaká ich test odvahy. Marek vložil do akvária mincu. Háčik je v tom, že v akváriu sa nachádzajú rôzne zvieratá a hmyz, ktorých sa farmári môžu báť. Druhým testom je prejsť bosy po rozbitom skle a ako tretia skúška je vyšplhať sa na vysoký rebrík vo vzduchu. Je to tu? Už iba kúsok. Máš ju, super. Skvelé. Niečo dodať? Gratulujem. Dobre. Oh, bože. Podľa mňa ide výborne. Perfektný výkon kvára zatiaľ, super. Lížiš sa k tretej výškovej úrovni. Už si niekedy chodil po skle? Ne. Vyzuj sa. Ja už idem sľahnuť na to určite. Si pripravený? Určite áno. Tak, poď opatrne na to. Takže som si povedal, nezaspí. Janko? Jano, stávaj! Ja si myslím, že on stávaj. To nárokom urobil, ale ho vyplo úplne. Za štvoricou došiel Martin s truhlicou, do ktorej si budú farmári ukladať zarobené mince. Za včerajšiu zvládnutú úlohu im hospodár odovzdal prvých 20. Čo sa len robíš? Však ja som sem prišiel robiť, nesedeť. A jak mám robiť, keď už mám v sebe 0,0 energie? Ale však ja ti nič nehovorím, ja iba hovorím, že som sem prišiel robiť. Dobre. Hospodár starým farmárom zadal druhú úlohu. Ako prvé sa ale musia dostaviť za Alicou za slamenú stenu. Ani tentokrát ich nikto z farmárov nemôže zahliadnúť. Na statok zavítal aj Marek. Farmárom plánuje oznámiť, kto sa stal farmárom týždňa. V testovaní mohli získať najvyšší počet bodov 65. Víťaz ich získal 62 a bol to Peter. Stáva sa teda prvým farmárom týždňa. Marek mu odovzdal certifikáty. Svoj si mohol preštudovať, no ostatné musel schovať do šuflíka a zamknúť ich. Získal aj kľúče od farmárskeho domu a aj prvú úlohu. Bude to, že budeš musieť rozdeliť svojich zvyšných farmárov na dve skupiny. Oh. Jedna skupina bude bývať v kúri, to je ten pekný domček, a druhá skupina bude bývať v chlieve. Farma 16 prináša aj nejaké novinky v mechanizme hry a preto im Marek odovzdal aj nové pravidlá hry, ktoré si farmári musia naštudovať. V nových pravidlách stojí, že farmár týždňa rozdelí farmárov na dve skupiny chliev a kúria. Každá skupina si zvolí svojho sluhu. Skupiny bojujú o diamanty imunity.
Sluha zo skupiny, ktorá získa menej diamantov imunity, sa stáva prvým duelantom. Druhého duelanta si volíš členov svojej skupiny. Vôbec neviem. Nenehaj sa ovplyvňovať. Vôbec neviem. Ale nenehaj sa ovplyvňovať. Ale ja si myslím, že to sme všetci tak, že inteligentní, že proste je to hra, že aj tak tam každý raz bude. Ale jasné, nenehaj sa ničím. Alica starej štvory si zadala úlohu. Majú pozorne sledovať farmárov a každý z nich si má vybrať jedného z nich, ktorého bude chrániť. Svojho vyvoleného musia chrániť za každú cenu pred vypadnutím. Ak sa im to nepodarí, zaplatia to životom v tejto hre. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. Ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.